Založil som si na to špeciálny fascikel, ten si vezmeme so sebou. Nezabudni si občiansky. A keď nám schvále úver, to penieži dostaneme hneď? Jasné. Na pobočke musíme podpísať iba nejaké papiere, ale tá úradnička mi povedala, že to je záležitosť do pár minút. Výborne. Ja už len chlapom oznámim, že lúpež vykonáme my sami. No to urob. Dúfam, že mi to zožerú. Čakaj, Nikolaj, prečo by ti to nezožerali? No tak im povie, že majú voľno a ja, že ma chceš vyskúšať. Ako novú posilu. Čo je? Čo robíš? Prestaň byť nervózny. Tu je všetko do detailu vymyslené. Tu nemá čo nevýsť. Choď už k veci, už toľko netrep. Počúvaj, jedna vec ma zaujíma akurát, a to, že šéfe. Povedz mi, ako to bude vlastne potom, keď už budeme mať tie peniaze? No peniaze sa rozdelia. Áno. Hej, ale ako? Akože ako? Vy to delíte podľa typu práce, alebo podľa percent, alebo po... Percent? To neviem, toto vždy riešil dedo. Tvária sa ako pubertáci, ktorý mamička prichytila pri fajčení. Tak čo, chlapci? Kde máte cigaretky schované, čo? Pohoda, ale tuto blesk je trochu nervózny pred akciou. Čo by som bol nervózny? Ja sa teším. Ešte nikdy som nelúpil. Tak si to užij. Prvýkrát je to vždy najlepšie. No. Potom neskôr je to už úplná nuda. Petro, dones mi kapučíno. Sandokane, ty vieš, ako sa delili peniaze, kým tu bol dedo? Viem. Každý dostal rovnako, akurát on si bral vždy najviac. Jasné, no však šéf, jasné. Dobre, ale akože koľko, 20 alebo 30%? Alebo... Podľa toho, ako sa vyspalo vedo jedno, ale 10% išlo vždy Vrabcovi. Aha, jasné. Vrabcovi. Akému Vrabcovi? Jaký percent?